Po niekoľkých vážnych útokoch psov na človeka sa opäť otvára otázka miery zodpovednosti za tieto incidenty. Podľa skúseného trénera je možné akéhokoľvek psa urobiť poslušným a svoje slová dokladá aj skutkami. Hoci väčšina z nás považuje dobermanov za agresívne plemeno, démon je vychovaný tak, aby pomáhal vyhľadávať ľudí v ťažko dostupnom teréne. 2,5-ročný nemecký doberman je živým dôkazom toho, že aj so psami tvrdšieho rangu sa dá trénovať a vychovať ho tak, aby pomáhal ľuďom. Veľa ľudí robí ten problém, že vybere si psa, pretože sa mi páči a potom rozmýšľa, čo s ním budem robiť. Ľudia by mali uvažovať podľa mňa úplne opačne. Na aký účel chcem psa a potom z tej sorty plemen si vyberať. Jozef Hramec vychoval už cez 400 psov, výcviku sa venuje 17 rokov. Dnes vie, že aj tzv. Bojové plemená robia len to, čo im ich majiteľ dovolí. Aj pitbull terrier, staffordshireský terrier, bull terrier, to je všetko terrier, to má prapôvod v poľovníctve. To není agresívne na ľudí, to je možno na zvieratá, na lov, na hon a na takéto. Aj na prvý pohľad zúrivé či nebezpečné plemeno dokáže byť vľúdnym psom, verným spoločníkom a pomocníkom. Ja takéto maličké kľúče hodím na priestranstvo a pes má tak výborný nos, že tie kľúče nájde. No a napriek tomu, že som nezanechala žiadnu pachovú stopu tým, že by som šla k tým kľúčom. Hľadaj, Demon, hľadaj! Podľa trénera psov je možné vycvičiť každého psa a naučiť ho poslušnosti. Aj útočný pes tak môže poslúchať na slovo. Mŕtvy! Hore, ľahni! Pre nezodpovedných psíčkarov by podľa neho boli liekom exemplárne tresty. Psychotesty majiteľov psov by vraj nepomohli. Vždy je výhodnejšie to, pokiaľ je pes cvičený a na niečo sa pripravuje, alebo vidím, že mi aj vyštartuje, a keď je cvičený a dokážem ho zastaviť, ako to, že ten pes na niekoho vyštartoval, ale ja mám psychotesty. To tomu človeku, alebo zvieraťu, alebo dieťaťu, na ktorého ten pes útočí, rozhodne nepomôže. Marian Lechan, televízia Markíza.